Zdravím všetkých návštevníkov portálu androidhryaplikácie.sk. Vítajte pri dnešnej videorecenzii, v ktorej sa pozrieme na hru G-Bikes. Je to racingovka a ako už z názvu vidíte, zameriava sa na závody motoriek. Slovo motorka je však v tomto prípade trochu zavádzajúce, ale o tom neskôr. G-Bikes je titul, ktorý vám svojím obsahom, štýlom a zameraním môže pripomenúť napríklad Wipeout či SpeedX 3D. Avšak kópia týchto dvoch titulov to nie je ani zďaleka. Vývojári si len vzali z každého spomenutého titulu malú časť. Poďme sa teda pozrieť na samotné hranie. Privíta vás herné menu, ktoré hneď naznačuje, že hra je situovaná do budúcnosti. Hra samotná neponúka viaceré herné módy, len jeden, kde prechádzate rôzne trate. Nechýba však ani multiplayer, ktorý prebieha cez Wi-Fi. Ako som už povedal, v hre sa stávate pretekárom na motorke, ale nie je to taká motorka, akú všetci poznáme. Je to skôr ultramoderné znášadlo, schopné dosahovať vysokých rýchlostí. Preteky prebiehajú v trubicových tratiach, podobne ako v SpeedX 3D. To znamená, že sa môžete ľubovoľne otáčať a je jedno, že idete dole hlavou. Do cesty sa vám dostávajú prekážky, ktorým sa musíte vyhýbať, keďže po narazení vás spomalia. A to nie je dobré, pretože na trati sú s vami aj protivníci, ktorých musíte poraziť a skončiť na čo najlepšom mieste. Našťastie, aj protihráči niekedy narazia do prekážky a stratia svoju rýchlosť. Keď už sme pri tej rýchlosti, tak vaša motorka neustále zrýchluje a tento proces môžete urýchliť so zbieraním power-upov. Hra má dokopy 18 rôznych tratí, ktoré sú rozdelené do 6 svetov. Týchto tratí nie je síce veľa, avšak sú rozmanité. Treba spomenúť, že motorku si môžete upgradeovať v rôznych smeroch. Môžete si vylepšiť motor, štít či chladenie a to všetko bude mať vplyv na jazdné vlastnosti v hre. Upgrady si kupujete za nazbierané kredity, ktoré dostanete po každej úspešne zvládnutej trati. A ako je na tom ovládanie hry? Môžete si zvoliť ovládanie pohybom alebo prostredníctvom dvoch dotykových tlačidiel. Obe sú zvládnuté veľmi dobre, ale mne viacej vyhovovali tie tlačidlá. Citlivosť a odozvu ovládania musím označiť za veľmi dobrú, takže absolútne nemá ako skaziť dojem z hrania. Grafická stránka je na veľmi dobrej úrovni, samozrejme nie je to žiaden Shadowgun, ale vizuál je spravený tak, aby ho bez problémov zvládli aj slabšie zariadenia. Potrebujete smartfón s minimálne gigahertzovým jednojadrovým procesorom. Grafika priamo súvisí s celkovým zážitkom z hry, keďže v nej ide hlavne o rýchlosť. Na mojom smartfóne bol gameplay dokonale plynulý, takže pocit z rýchlosti a hrania ma naozaj dostal a potešil. Audio stránka je tu tiež spracovaná výborne, zvukový efekt pri jazdení motorkou je perfektný, ako aj futuristický soundtrack. Poďme sa teraz pozrieť na nedostatky. Po skončení trate sa vám zobrazí tabuľka s výsledkami, ale chýba tu tlačidlo pre rýchly návrat do menu. Musíte tak zvoliť zastavenie hry a až potom sa vrátiť do menu. Pre niekoho môže byť nedostatkom aj stereotyp, toto totiž nie je hra na dlho, ale skôr sa jedná o takú oddychovku. G-Bikes je inak veľmi dobre spracovaná hra napriek tomu, že je to úplne prvá hra štúdia Unchained Developers, ktorí ju vytvorili, tak má perfektnú hrateľnosť, ktorú ocenia viacerí hráči. No mám taký pocit, že jej potenciál je oveľa väčší. Napríklad by to chcel originálnejšie a rozmanitejšie prekážky počas prechádzania trate. Ale kto vie, možno sa dočkáme v blízkych updatech. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa na budúce.